Vzhľadom na mimoriadnu situáciu na Ukrajine sme pre vás pripravili nepretržité 24-hodinové spravodajské vysielanie, ktorým sme dočasne nahradili televízny okruh trojky. Moderátori a redaktori RTVS vám prinášajú najaktuálnejšie témy z domova i zo zahraničia v súvislosti s prebiehajúcim konfliktom u nášho východného suseda. Sledujte súčasné dianie, ale aj publicistické, dokumentárne, vzdelávacie a diskusné relácie vo vysielaní RTVS 24.